Ankara, rozrušená aktivitami Bediüzzamana v Kastamonu, vyhosťuje majstra späť do Isparty. Tak sa začína druhé obdobie Visparta medzi septembrom 1943 a októbrom 1943. Na ceste z Kastamonu do Isparty sa zastavuje v Ankare. Vtedajší guvernér Ankary, Nevzat Tandoğan, predvoláva Bediüzzamana do svojej kancelárie a snaží sa ho prinútiť, aby si zložil turban a nasadil klobúk. Bediüzzaman, cítiac sa veľmi skľúčený, sa obrátil na guvernéra a povedal: Hej, úbožiak, reprezentujem tvojich predkov spred 1000 rokov. Som jedným z ich dedičov. Vaše konanie je svojvoľné a rúhavé, hovorí, a potom preklína: nech trpíte následkami. Táto kliatba sa naplní 9. júla 1946. Guvernér Nevzat Tandoğan spácha samovraždu svojou zbraňou.